Ahojte! Pripravili sme pre vás krátku ukážku toho, ako môžete rýchlo a jednoducho vyplniť cestovné poistenie pomocou našej AI. Stačí, keď poviete základné informácie, ako sú meno, vek, destináciu, dátum, odkedy a dokedy chcete cestovať a aké chcete pripoistenia. Volám sa Denisa, mám 25 rokov, chcem ísť na dovolenku do Talianska od zajtra na 2 týždne a chcem poistiť batožinu. Takže tu sa nám zobrazila veta, ktorú som povedala. Volám sa teda Denisa, mám 25 rokov. Tento vek nám zadelilo do vekovej kategórie, spadám do kategórie teenager. Chcem ísť na dovolenku do Talianska od zajtra na 2 týždne. Zajtra je 14. októbra 2023 a na 2 týždne do 28. októbra. Lokalitu Taliansko nám klasifikovalo ako Európu a Stredomorie a povedala som, že chcem poistiť batožinu, takže typ pripoistenia máme vyplnenú batožinu. Nakoniec máme výslednú cenu poistenia 20,25 eur. A kebyže chcete, môžete si aj vašu nahrávku vypočuť.